Rebeka kvôli nedokonalej pleti stráca sebavedomie. Ja som sa rozhodla ju naliečiť a ukázať jej, aká je krásna. Ako prvý som použila ako podklad krém Normaderm, ktorý vďaka jeho aktívnym látkam účinne pôsobí na škvrny a lesk pleti. Tým zmatňuje a čo je skvelé je to, že neobsahuje parabény a je vhodný aj na citlivú problematickú pleť. Krém som naniesla v tenkej vrstve na celú tvár a krk. Teraz je na rade make-up. Použila som Dermablend, ktorý sa vyznačuje účinnou 3D korekciou nedokonalostí, vyhladzuje pleť a vydrží až 16 hodín. Vybrala som najsvetlejší odtieň číslo 15. Tento make-up má naozaj veľmi vysoký stupeň krytia, ako môžete vidieť, ale aj napriek tomu vyzerá veľmi prirodzene. Ja som ho Rebeke zámerne najprv naniesla iba na polku tváre, aby ste mohli vidieť ten rozdiel. Tak a ideme na druhú polku tváre. Čo som vám ešte chcela povedať je to, že tento make-up obsahuje kyselinu salicylovú a eperulín, vďaka čomu viditeľne pomáha redukovať vznik nedokonalostí na pleti. No a ešte z mojej skúsenosti mne sa s týmto make-upom veľmi dobre pracuje, pretože je ľahučký a skutočne ho stačí veľmi málo na to, aby zakryl nedokonalosti. Teraz je na rade korekčná tyčinka Dermablend, ktorú som zvolila v rovnakom odtieni ako make-up. Najprv som ju naniesla pod oči na prekrytie kruhov a potom na nedokonalosti, ktoré som chcela úplne skryť. Táto korekčná tyčinka je naozaj skvelá, pretože nezakrýva iba akné, ale aj tmavé kruhy pod očami, rôzne škvrny a dokonca aj jazvy. Make-up a korektor je potrebné ako vždy zafixovať a na to použijem tento transparentný fixačný púder Dermablend. Nemusíte sa báť, že je biely. On sa po aplikácii na pleť okamžite stane transparentným a vďaka tomu nijako neovplyvňuje farbu make-upu. No a toto je posledný krok ku vytvoreniu dokonalej pleti. Naozaj pozrite sa, aká je tá pleť vyhladená a zjednotená. Teraz som už Rebeke iba trochu zvýraznila kontúry tváre a liečenie je hotové. Čo na to hovoríte, krásky? Ak sa vám táto premena páčila, dajte like. A ak máte náhodou nejaké otázky, tak ich nechajte v komentári. A ozaj, krásky, nezabudnite sa zapojiť do súťaže o tieto 3 prípravky Dermablend. Link na súťaž nájdete dole v popise videa. Vidíme sa v ďalšom videu a majte sa krásne.